V ďalšej časti relácie Lekár rady budeme pokračovať v rozhovore s urológom a sexuológom Štefanom Horvátom a venovať sa budeme nielen tým mužským, ale aj ženským problémom. Muži častokrát, keď sa stretnú s nejakým ochorením sami na seba, ale možno nie je to až také akútne, že by okamžite vyhľadali lekára, tak možno siahnu po potravinových doplnkoch. Ako to vnímate vy? Celkom správne načasovaná otázka, lebo vlastne sme hovorili dosť veľa o tých možných problémoch a vedúcich ku dobrej kvalite života, ku zdraviu, ku predchádzaniu, ku prevencii a ako si predlžiť vek. No neviem, či sme, ako v tej debate, jednoznačne sme našli jedno jasné pojitko, životný štýl. A hovorili sme o rybách na juhu, hovorili sme v podstate o možnostiach, ja neviem, ovocia čerstvého niekde inde. Faktom je, že proste ten príjem a konzumácia určitého druhu potravín, ktoré obsahujú špecifické látky, ako nenasýtené napríklad omega-3 kyseliny, alebo už konkrétne citrusy, alebo v podstate vitamín D v primorských krajinách, alebo ďalšie a ďalšie dôležité. Už dneska máme dokonca štúdie, kde sa v podstate vráca ku kmeňovým bunkám. Napríklad sa pichajú z plazmy do kolena, napríklad pri regenerácii chrupavčitých komponent. Vlastne to všetko hovorí o jednej veci, že naša medicína bola založená na chorobe a dosť často sme v podstate vlastne ako sa dívali len na tieto zložky života a zdravia. Stredovek v Európe priniesol ťažkú dobu temna, kedy v podstate sa odsudzovali všetky také, by som povedal, nejaké vedecké alebo inovatívne procesy. Ale sú staré kultúry, o ktorých dneska dosť často máme možnosť počuť, čínska, a vlastne vôbec celkové u nás, Fandli napríklad, si zoberte, však to je bylinkár jeho, bol načasová jedno autorské dielo, dokonca náš významný autor, keď si niekto vlastne prečíta pána Šandora Máraja, vlastne jeho dielo fantastické, ináč môžem doporučiť každému v podstate, keď chce o živote trošku viac možná vidieť a priamo Košičana, on tiež napísal o bylinkách knižku. Čiže ako keď robíte aj exaktnú medicínu založenú na dôkazoch a na liekoch, musíte vychádzať z toho, že chorobu, ale k chorobe vedie poruchy v životnom štýle a v tom prípade nedostatku množstva komponent, látok, ktoré by vám mohli tú regeneráciu zabezpečiť. Čiže ja hlavne v oblasti mužského zdravia jednoznačne, jak som spomínal, to predĺženie veku života a zdravia prostaty vidím významný ako účinok antioxidantov a to sú rôzne komponenty v strave, napríklad doporučujeme. Sú obrovské štúdie, ktoré dokázali prakticky dokumentovať napríklad priaznivý účinok selénu, zinku, na plodnosť, na kvalitu života. Napríklad banány v podstate obsahujú kalium, ale obsahujú aj serotonín. To znamená, ako už spomínané, možnosti, ako si zlepšiť v podstate taký ten antidepresívny účinok a tak ďalej a tak ďalej. Dalo by sa o tom hovoriť strašne veľa. Sú proste štúdie, názory, ľudia. Čiže, ale konkrétne, keď hovorím o prostate, ja si osobne myslím, že na zdravie prostaty ako nielen orgánu, ale ako jeho funkčnosť, ako určite nepoviem pravdu, teda nepoviem lož, pardon, keď vlastne poviem, že ten objav látok, ktoré sú schopné v podstate zlepšiť kondíciu tej prostaty, sú významnejšie ako možná klonovanie alebo lety na vesmír. Chcem povedať, že tak sa zlepšilo zdravie prostaty práve v súčinnosti s týmito aj výživovými doplnkami. Čiže, ale zase, na druhej strane, výživové doplnky sú súčasťou normálneho, prirodzeného výživy a zdravia človeka. To, že sú firmy, ktoré využívajú rôznym spôsobom a komerčne ponúkajú na liečenie už nejakých chorobných stavov, respektíve liečby, až treba z onkologických ochorení, to považujem za neprimerané. To znamená, že určite konzultácia s lekárom je úplne
fantasticky a užitočné. A práve u tých klientov alebo pacientov, ktorí takto pristupujú k veciam a prídu, že pán doktor, viete, ale som prečítal si takéto zloženie tu alebo takýto prípravok, čo si o tom myslíte? Jasné. Viete, a keď sa zamyslím nad jeho zdravotným stavom a nad tým, že on má chuť a vôľu začať sa zaoberať svojim zdravím tým, že zmení, a keď nemá napríklad tú možnosť jesť každý deň kraby alebo ryby a začne konzumovať nejaký výživový doplnok, ktorý mu môže trošku zlepšiť jeho zdravotný stav, tak som rád ani nie kvôli tomu výživovému doplnku, ale kvôli jeho psychológii. Prečo? Lebo aj lieky, exaktné medicínske lieky, a to všetci aj už určite diváci a teda poslucháči vaši videli a počuli, že je tzv. Placebo efekt. To znamená, že dáte niekomu nejaký liek a pritom jeho účinnosť sa prejaví, aj keď mu dáte úplne nejakú inú zložku tam. Je? To znamená, on normálne má príznaky, kvázi ako keby zobral s účinnou látkou. To je veľa liekov takých. Čiže psychológia, tá psychosomatika je strašne dôležitá. A možno, že ste ten názor až tak nepočuli interpretovať, ale to je práve to, v čom ja vidím obrovský posun v oblasti mužského zdravia, že ten placebo efekt, to znamená, že to, že tá látka nemusí byť ani účinná, ale tú psychológiu toho muža posunula ďalej, že sa začal vyrovnávať treba konkrétne tej žene, ktorá používa napríklad krémy. Sme sa bavili o možnostiach hygieny. Áno. My vieme, že dneska sú také vlastne kozmetické firmy, určite iné značky, nechcem hovoriť v podstate konkrétne, lebo myslím si, že to není dôležité teraz, ale obsahujú prírodné komponenty, ktoré práve cez tú pokožku sú strebávané a tej žene dodávajú, či v rámci imunity, alebo v rámci čo. Čiže ako ja som za holistický prístup, to znamená, ako určite sa na dnešného človeka moderného 21. storočia, 3. tisícročia, či je to muž alebo žena, dívam ako komplexne. To znamená ako celok. A tam k tomu patrí aj výživa a výživové doplnky. Takou psychológiou je aj taký dobrý rozhovor s doktorom. Ako ste vraveli, že predsa len pacient, keď príde k tomu urológovi, je fajn sa najprv porozprávať a trošku aj toho pacienta uvoľniť. Urológ sa častokrát stretáva naozaj s tak tým najintímnejším, čo človek má. Možno na také odľahčenie, počuli ste nejaký dobrý vtip o urológovi? Viete čo, tak možno, že vás klamem. A ja som sa vlastne aj pripravil na to, lebo viem, že mediálna práca je často aj tak, aby som povedal, trošku na spestrenie a trošku má aj svoj taký ten som bulvárny charakter. Ja som strašne rád, že v podstate sa vôbec viac diskutuje na tému zdravia a tých vtipov, ktoré vznikli treba na tému v podstate intimných stránok a neverí a v podstate vlastne chorôb a pejoratívnych názvov orgánov, že proste sa, ja dneska hovorím, že tak, jak napríklad často volali mužský orgán v podstate pejoratívne, takže to je skôr povahový rys. Čiže v podstate by som v žiadnom prípade nepustil, aby niekto nazval ten orgán tým pejoratívnym. A určite každý vie, o čom hovorím. To znamená, možno, že to je ten vtip, že keď niekto bude počuť ako vulgarizmus na orgán, pohlavný napríklad, nech si premietne, že ten, čo to hovorí vlastne, má tie povahové rysy, ktoré on vklada do toho orgánu, a vôbec to nie je pravda. Takže tých vtipných vecí, príhod v medicíne, nakoľko sa jedná vôbec celkové o vzťah vlastne, ktorý v podstate sa nedá ani paušalizovať, lebo vždy je to príbeh konkrétneho človeka, jedinca, ktorý je jedinečným dielom, jak umelecké dielo. To nikdy neexistujú. Ani vás dve, pani redaktorka, ani dúfam proste ďalších ľudí okolo, ktorých stretávate. Čiže ja si myslím, že tam je strašne veľa rôznych možností, ale vždycky musíte dávať pozor, aby ste vlastne neublížili tomu príbehu. No. Viete, my napríklad máme rôzne možnosti, ako zlepšiť výkonnosť, povedzme si, muža,
a teda aj v tej oblasti sexuálnej výkonnosti a možnosti uskutočniť pohlavný styk. Často prichádzali muži, ktorí už mali absolútne, stratili seba dôveru. Ten vzťah sa úplne partnersky, úplne rozložil. Prichádzali doslova bez nádeji a my sme vlastne mali a máme tie možnosti napríklad rôzne, ako sú aj injekčná liečba, že u ľudí, ktorí nemôžu brať tie tzv. Modré tabletky alebo rôzne, pretože majú aj srdcové ochorenie, prípadne nejaké iné zdravotné problémy, tak mali možnosť si v podstate pichnúť takú injekciu a dokonca manželka prišla s partnerom a povedala: pán doktor, prosím vás pekne, buďte tak dobrí, nejak v podstate pomôžte nám, však máme v podstate práve najlepšie roky života. Ja som v podstate v období, to je zaujímavé, užijenej, v podstate, kde tie zlaté roky nemusia byť práve to obdobie mladosti, ale žena si lepšie a viac užíva sex, keď stratí ten pocit, že môže otehotnieť napríklad. Že? A to sú vlastne obdobia, ktoré vlastne je vracia takú, by som povedal, určitú úplne oslobodenie sa od toho takého napätia. A vtedy ten muž mnohokrát prakticky stráca tú svoju výkonnosť. No, tak sme potom nastavili tú liečbu na takú injekčnú. No a bol paradox, keď potom prišla partnerka o také 3 mesiace, povedala: pán doktor, prosím vás pekne, už mu nepredpisujte tie injekcie, lebo vlastne on mi nedá pokoju ešte aj v kuchyni. Takže to sú také, by som povedal, to je zo života. Áno, to, áno, nie, to úsledné, je normálne klasický príklad z toho, aký sme my mnohokrát a musíme veľmi citlivo zvažovať, či tá liečba je dostatočne primeraná aj psychológii tých toho páru a či ju vedia dostatočne prispôsobiť potrebám. Taký asi usnených situácií ste zažili viacero. Určite, určite, veľmi veľa. Ale my sme viac rozprávali o mužoch, ale urológa navštevujú aj ženy. Je to pravda? Samozrejme, a myslím si, že je to skoro rovnako, lebo niektorá oblasť kvality života vlastne sa žien dotýka. Samozrejme, už nehovorím o párovej liečbe, lebo mnohokrát prichádzajú ženy spoločne s mužmi. Dokonca pamätám si obdobia pred XY rokmi, možno, že málo kto vie, že v Košiciach sme mali prvý spermabanku, pretože to je proste možnosť, ako sa dalo ešte v tom čase, keď sa nemohli uplatniť tie metódy umelého oplodnenia, tak sa tzv. Používali darcovské spermie a vlastne tu bol dostatočný silný vývoj, pretože máme veterinárnu univerzitu, mali sme plemenársky, krajský plemenársky ústav, ale aj zemplínsku tepličku, kde mali skúsenosti s možnosťami vlastne u veterinárnej teda. Čiže často sme museli vlastne vytvárať podmienky, pretože žena sama prichádzala s problémami, ale to aj v oblasti sexuality, kedy chcela pomôcť mužovi, respektíve tomu partnerskému vzťahu. Čiže tam sa dosť často objavovali aj vlastne, samozrejme, okrem toho, že tú ženu vždycky treba vyšetriť aj po stránke tejto. Veľmi významnou mierou v podstate sú tie spomínané infekcie, ktoré vlastne dosť často znepríjemňujú život ženy. A tam takisto vlastne vždy nesmieme zabudnúť na partnerskú infekciu, čiže ako je a s kým žije a kde by mohli byť príčiny takzvaného toho, tak jak hovoríme, ping-pong, že si odovzdávaj, preliečite jedného partnera, druhého nie a vlastne najbližší nechránený styk a v podstate dochádza znovu návratu infekcie alebo nedoliečenie infekcie, napríklad chlamydiovej, sexuálne prenosných chorôb. Tam je takisto množstvo psychologických momentov, podozrievanie z nevery a tak. Viete, to sú také veľmi zložité situácie. No určite onkologické ochorenia, tie sú vlastne súčasťou života muža aj ženy. Čiže nádory močového mechúra, obličiek, iné vlastne anomálie, takzvané rôzne aj v detskom veku napríklad, rôzne zmeny, ktoré v podstate môžu spôsobiť vážne poškodenie obličiek. To sa týka aj žien. No ale takým najkritickejším, by som povedal, a najčastejším problémom je poruchy kontinencie, to znamená únik moču. Takže tam, napriek tomu, že je spustu možností, už aj chirurgických, ktoré vlastne zlepšia a zlepšujú túto situáciu, vlastne táto situácia je dosť často viazaná na takisto veľmi úzkú spoluprácu, nielen teda urológa a pacientky,
ale aj možná fyzioterapeuta, alebo v podstate ľudí, ktorí sa špeciálne venujú. Nesporne najdôležitejším prvkom je práve posilňovanie pánvového dna a cvičenie, edukácia. To znamená, pokiaľ my vieme zase navodiť tú spoluprácu a atmosféru, najhoršie je, že veľa žien v podstate takisto už dneska, myslím si, a hlavne v staršom veku, zanedbáva svoju ženskosť. Zanedbáva aj tú snahu o to dobre vyzerať. Proste nevšíma si to oslabenie pánového dna, obezitu, ten vysoký a neprimeranú životosprávu, ten tlak črevného systému na ten maličký močový mechúr, jak ja často hovorím, ako mikrotenový maličký sáčik, ktorý má síce obsah 3-4 deci optimálne, ale u týchto vlastne ľudí môže mať len deci alebo 2 deci. Potom nervozita alebo s tým spojené rôzne také psychosociálne problémy v rodine alebo aj zdravotné problémy, ktoré prinášajú tzv. Hyperaktivitu, tzv. Imperatívne, urgentné močenie, že proste pri pustení vody alebo pri chlade už musí utekať. Doslova tí ľudia si sťažujú, idem a chcem ísť na dovolenku, ale v podstate musím zastaviť na každom kroku. V meste hľadajú toalety, no skúste dneska nájsť, hej, v podstate nejaké verejné toalety. Čiže tí ľudia majú obmedzenú kvalitu života od rôznych stupňov ľahších až po tie najťažšie, kedy sú konzumentmi len tých vlastne hygienických pomôcok, ako sú plienkové nohavičky. Jasne. To je jedna obrovský aj socioekonomický problém tejto spoločnosti. Čiže tu je naša úloha spolu s gynekologmi, lebo tú gynekologickú urológiu dosť často už vlastne s ňou proste pracuje aj gynekolog, dokonca niekedy až viac, lebo ženy preferenčne chodia často ku gynekologovi. Je treba samozrejme posunúť do tej roviny takisto edukačnej a tej vlastne takej psychosociálnej a viesť tú ženu k správnemu spôsobu životu, bať o to, aby nesedeli len pri televízii a nekonzumovali nejaké sladkosti. Proste jednoducho venovať pohybovej aktivite. A zase musím povedať, že veľa žien si to uvedomuje. To znamená, dneska vidíte Nordic Walking, proste prechá na prechádzkach ženy a proste na bicykloch aj vo vyššom vekovej hranice. Preto, lebo vlastne toto si myslím, že ženy dosť zanedbávali. A bolo to dané aj tým, že žili zväčša single, samé. Po tej 60-ke tí muži väčšinou zomierali, tak jak sme si to aj naznačili v predchádzajúcich otázkach, teda odpovediach, alebo teda tých komentároch, že vlastne mnohokrát sa stáva, že na povedzme si 2-3 ženy v 70-ke prípada jeden muž. To znamená, že to vidíme v domovoch dôchodcov, ale dneska už to v podstate sa samozrejme ten vek predlžil a teda tie ženy majú tiež snahu byť atraktívne, zachovať si svoju atraktívnosť a viete, to pomočovanie pri intimných aj stretávanie sa, laskaní alebo partnerských vzťahoch nie je nič príjemné, lebo v podstate prináša množstvo hygienických problémov. A vy ste spomínali ten únik moču. Ja mám okolo seba množstvo mladých žien, ktoré ešte v podstate ani nerodili, ale mali veľmi veľa zápalov močových ciest za sebou a sťažujú sa na to, že napríklad pri niektorých športových aktivitách majú ten únik moču. Ako by sa im dalo pomôcť? Alebo stretávate sa aj vy s tým často? No samozrejme, máme tieto situácie. Práve tie nás ako vedú k tomu, aby sme upozornili tie ženy jednak na to, aby si uvedomili, že takáto zápal alebo takáto infekcia je veľmi nebezpečná z hľadiska dlhodobého vývoja, pretože ona zvyšuje tú hyperaktivitu. To znamená, tie prvé príznaky akéhokoľvek zápalu sú čo? Je bolesť, je pálenie až rezanie, mnohokrát môže byť krvavý moč, ale hlavne nutkanie na močenie. Už musím utekať. Áno. A to znamená, táto hyperaktivita sa jednoducho stáva takým zárodkom, prvým takým krokom k tomu, že ten mechúrik začína znižovať svoju kapacitu a potom prakticky sa vlastne svojím spôsobom sťahuje výrazne a vypudzuje. Vypudzovacie schopnosti sú proste o mnoho také vlastne akutnejšie. Tým pádom tá zdržiavacia funkcia moču, ktorá u ženy netvorí žiadny vôľov ovládaný zvierač, ale proste ten pomer a uloženie pánvového dna je veľmi dôležitý preto, aby si v podstate
vlastne ustrážila tú, by som povedal, to posilnenie pánového dna. A nie každý pohyb, hlavne rôzne pohyby vertikálne a ten, by som povedal, otrasy, tie môžu spôsobiť práve uvoľnenie tých svalových skupín, ktoré tvoria to pánové dno. A ani nemusia byť, samozrejme, rodičky, to znamená po pôrode. Takže tam by som videl v značnej miere ako veľmi nutnú rehabilitáciu v podstate, lebo tam sa dá posilniť aj elektrickými stimuláciou to pánové dno. Ale v každom prípade si uvedomiť, že proste jednoducho sa treba starať už veľmi v časnom období o to, aby sa to neprehlbovalo, lebo potom samozrejme tá miera tej inkontinencie potom stúpa a v neskoršom veku po porode a niekedy po dvoch, troch detičkách môže sa ešte zhoršiť. Napríklad takým športom je jumping, skákanie na trampolínach. S tým viem, že majú niektorí veľký problém. Áno, tam je ten silný vertikálny a taký kontra, by som povedal, vlastne produktívny pohyb, že vlastne ten dopad spôsobí potom tie otrasy a tam dôjde k uvoľneniu toho zvierača. Nepripisoval by som vždycky tomu, len v každom prípade je to potom treba samozrejme vyšetriť. Takže v tomto prípade, ak žena vidí problém iba napríklad pri tých športových aktivitách, napríklad pri tom skákaní na trampolíne, tak má ešte šancu, že niekedy si možno zaskáče, ak sa nechá vyšetriť a možno jej aj lekár pomôže. Samozrejme, môžu tam byť iné sprievodné, hovorím, problémy, ktoré sa tam v podstate môžu objaviť a tie treba eliminovať. Či už ten zápal, alebo tá hyperaktivita mechúra, alebo potom nejakou formou spolupráci s gynekologom, ktorý takisto vie v podstate posúdiť. Nesporne veľa vecí sú súčasťou tzv. Ženskej prostaty, aby som to nechcel nejakým spôsobom príliš o tom hovoriť, lebo nie je to tak zaužívané ako komplexný prístup, ale vôbec celkové tá oblasť močovej rúry je jedna tiež, by som povedal, žľazový orgán, ktorý súvisí aj s kvalitou sexuálneho života ženy, hlavne aby teda v prípade sa hovorí dosť často, prečo je vlhký a prečo je suchý orgazmus, že u ženy. Takže v podstate tieto žľazy potrebujú sa proste jednoducho vyprázdňovať, uvoľniť. A je logicky, že v tých intimných veciach to je vždycky záležitosťou zase toho rozhovoru a možnosti ako pomôcť v rámci toho, inštruovať tú ženu, alebo prípadne ten pár, ako vlastne docieliť úplne vlastne tie optimálne podmienky preto, aby sa takéto fenomény nevyskytovali. Pán doktor, veľmi pekne ďakujeme za váš čas a za vaše odpovede a myslím, že ak budeme mať nejaké otázky od našich divákov, tak veľmi radi odpoviete.